Popoluška v Košiciach. To je najkrajší rozprávkový príbeh v podobe veľkovýpravnej muzikálovej show na ľade pre deti aj dospelých. Speváci, herci, tanečníci a korčuliarske hviezdy zavítajú do Steel Arena v Košiciach 9.12.2017. Prekrásna show s vyše 50 účinkujúcimi sa predstaví o 13. a 17. hodine. Popoluška na ľade, 9. december 2017, Steel Arena Košice. Lístky so zľavami pre celú rodinu v sieti Ticketportal.